V tejto prezentácii sa pozrieme na posudzovanie a plány výchovno-vzdelávacích potrieb. Toto video zahŕňa: čo je výchovno-vzdelávací plán? Posúdenie výchovno-vzdelávacích potrieb. Obsah výchovno-vzdelávacieho plánu. Prehodnotenie výchovno-vzdelávacieho plánu. Odvolanie sa voči rozhodnutiu. Čo je výchovno-vzdelávací plán? Je to právne záväzný dokument pre deti a mladých ľudí do 25 rokov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami alebo zdravotným znevýhodnením, ktorí potrebujú viac špeciálnej pomoci, ako im škola môže poskytnúť v rámci bežnej pomoci. Popisuje špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby žiaka a pomoc, ktorú potrebuje. Vzhľadom na to, že individuálny plán je právne záväzný dokument, miestny úrad musí zabezpečiť, že tento plán sa dodržiava a potrebná pomoc je poskytnutá. Zákon o deťoch a rodine z roku 2014. Zákon určuje miestnym úradom, ako postupovať pri posudkoch a plánoch výchovno-vzdelávacích potrieb. Posúdenie výchovno-vzdelávacích potrieb. V prípade, ak je individuálny plán potrebný, miestny úrad v priebehu 20 týždňov posúdi výchovno-vzdelávacie potreby žiaka a na konci tohto procesu vytvorí individuálny plán. Žiadosť o posudok môže podať škola, rodičia alebo študent vo veku 16 až 25 rokov. Žiadosť sa podáva písomne na miestny úrad. Ak miestny úrad rozhodne, že posudok je potrebný, požiadajú informácie rodičov, školu, školského psychológa, zdravotníckeho pracovníka, sociálne služby a iné zodpovedné osoby. Zozbierané informácie sa prehodnotia a rozhodne sa, či sa vytvorí individuálny plán. Rozhodnutie závisí na tom, či zvýšená úroveň pomoci je potrebná alebo nie. Keď sa vytvorí plán, rodičom sa pošle návrh plánu, ktorý si môžu pozrieť. Plán obsahuje nasledujúce časti. Časť A. Názory žiaka a rodičov. Časť B. Popis špeciálnych výchovno-vzdelávacích potrieb. Časť C. Zdravotné potreby. Časť D. Sociálne potreby. Časť E. Výsledky, ktoré sa majú dosiahnuť. Časť F. Pomoc potrebná na splnenie potrieb a dosiahnutie výsledkov. Časť I. Škola, ktorá sa bude navštevovať. Časti B, F a I sú právne záväznými časťami plánu a voči obsahu týchto častí je možné podať odvolanie na tribunál pre špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Prehodnotenie plánu. Plán musí byť prehodnotený každých 12 mesiacov s dôrazom na obsah, výsledky a poskytovanie vzdelávania. Stretnutie za účelom prehodnotenia plánu sa uskutoční v škole za účasti rodičov a relevantných pracovníkov. Dokumentácia prehodnotenia bude zaslaná miestnemu úradu, ktorý urobí jedno z nasledujúcich rozhodnutí. Prvou možnosťou sú zmeny v pláne. Druhou možnosťou je ponechanie súčasného plánu. Treťou možnosťou je ukončenie plánu. Miestny úrad vás musí o rozhodnutí informovať. Odvolanie sa na tribunál pre špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Ak posúdenie výchovno-vzdelávacích potrieb bolo zamietnuté, alebo nie ste spokojní s obsahom výsledného plánu, máte právo podať odvolanie voči rozhodnutiu na tribunál pre špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Tribunál je nezávislý orgán, ktorý môže preskúmať rozhodnutia miestnych úradov a nariadiť zmeny, ak sú potrebné.